Ahojte, ja som Deadplay a vítam ťa pri dnešnom videi, kde si zahráme hru Minecraft. Bude to 100 dní nespať. Prvý pokus mi nevyšiel a po 3 dňoch som už zomrel, čo je celkom vtipné, ale tentokrát to zvládneme spoločne na jednotku. Au. Nevadí, začiatok aj taký to musí byť. Poďme na to. No, takže kde sme to? Celkom pekne sme sa tentokrát narodili. Takže ja si tu zoberiem drevko, lebo drevo potrebujeme. A idem rovno na kameň. Hneď aj uhlie. Čo to tu máme? Poďme sa tam pozrieť. Krása. Nádhera. A? No. Spravíme si tú základňu. Musím si vypiec jesť. Začína nám prvá noc. Ja som nič nepostavil. Prvý domček. Oh! No poď. Poď. Tam máš parádny domček. Že? Ako na prvú noc. No, wow. To je nádhera. OK. A ja si myslím, že je najvyšší čas si to tu trošku upraviť. Čiže by som si spravil sklenený dom. Nebudeme robiť niečo veľké, stačí niečo maličké na začiatok. Podlahu. Dáme drevené rohy. 2, 3. OK. No, čo s tebou? Jeden, dva. No. Budem sa pozrieť, či tu niečo nebude. Ó, železo. OK, ja idem hore. 10 železa, to už bude aj na gate. Dám si vypekať železo. Poďme na to. Poď. Au. Tie kurci. Au. Dobre. Fúha. OK, to som trošku zazmetkoval. Ale dobre. Idem sa pozrieť do dediny. Takže vidíme sa tam. No, takže prišiel som do dediny. Kámo, čo? Ty tu nemáš nič? Nič? Aha. Máme tu kovača. Dúfam, že nemá armor. Ježiš, nemusel som si robiť gate. Mňa mrdne. Nádhera. Pekný loot. No tak to snad není pravda, ako vážne. 7 emeraldov len tak. OK. Hoši, nashledanou. Spravíme si krásnu farmu. 100 dní nejako prežiť musím.
Idem si tuto, kde si to spravíme? Niekde? Spravíme to tu. Takže takto. Haló, poď. Poď. Tak, jasné. No poď donútra. Vážne. Boha, však po jednej. No poďte vy, mentálne kravy, no. No. Már je tam. Nemám slov. No, jedna. Tak. Super. No poď aj ty. No poďme. Poďme, babi. Bohača. No. Zas. No. Krása. Jaké ste šikovné. Tak to vám toto osvietím. A poďte aj vy dve. Poďme, babi. To je jedna baseň, jak vám to ide. No, a teraz čo? Ale no na prvýkrát vy ste aké inteligentné. To bola paráda. Dobre. Au. Hajzel. No čo je, chlapci? To je lopatka. Au. Au. Dobre. Down. Ďalší. A. Poď. Ty, hajzel. Au. A, čo? Bolí. Počkaj, bracho. Dobre. Mám tu. Kde ste? Poďte. Naspäť. Tak. No. Tu má. Nie. No. A nie. Ty sem nechoď. No, poď. Vážne. Dorici. Toto je celé zle. Ne. Au. Ty do prčic moje kravičky. No nič, tak to spravíme, takto poď. Ja viem, áno, udrel som ťa, moja chyba. Čo tam padni? Ježišmaria, no jak retard. Poď ku mne, poď, kravička, poď. No, chod dole. Tam padni. Tak. No a do jamy. Šup, do jamy. Do pkinka. No. Svita. Tretia noc za nami. Úplne, že brutál. Sme to prežili. Enderman, ahoj. Ahoj, moje kravičky. Spravil som im krásny, ale neviem, čo to je. Výbeh. Tu som si išiel trošku pofarmiť. Štvrtý deň som si povedal, že si spravím taký kľudnejší, čiže som si niečo posadil, aby sme mali jedlo a dal som si trošku takú pauzu. Skrášil som si niečo okolo domčeku, len tak jemnučko. Skontroloval som si cukrovú trstinu, rozšíril, zabil prasiatko, išiel som si naťažiť drevo, posadil stromčeky, osvietil, a osvecoval som až do noci. A potom to prišlo. No, svetlušky. Tam vás ale je.
Idem sa do nich pustiť. Idem sa im ukázať. Dobre. No poď, dedinčan, poď. Au! No, easy, si. Easy. To pauč. Kamo, au! Táto noc spad, ako aj ďalších 100. Chlapci, ale vás tu je? Ty kokos. Tak to ne. Au. No poď. No poď sem. Ty hajzel. Ale prežijeme, túto noc už svita. Takže easy. 4. noc za nami. Ja si myslím, že je to celkom ideálny stav na to, aby sme dohrali túto challenge 100 dní bez spánku. Uvidíme, aké to bude od 5. noci, pretože od 5. noci by sa mali spawnovať fantomovia. Takže ja si myslím, že za chvíľku sa nám budú spawnovať. Úplne sa na to neteším, ale o tom je táto challenge. Uvidíme, jak sa budem pohybovať. To bude brutálne teda. Ideme skúsiť niečo vyobchodovať. No, chlapci, kde ste? Ktorý nemá robotu? Mám pre ňoho zamestnanie. Hoši. Nikto? No poďme. Aha, dobre. Tu sú tu. Oh my god. Teraz začína to práve orechové. Okrem toho, že je noc, som ďaleko. Vybuchli už aj chlapci. Aj. Dobre, do vody hľadám nejedu, či? Musím sa nadýchnúť. Dobre, do vody. Au! Aha. Kurňa, mi do vody. Dobre, prchám. Nerobia taký veľký damage, dobre, je to trošku komplikované s nimi. Dobre, neprší. Dobre, hoši, ja teraz nemám na vás čas. Musím stále to zmiznúť. To je krása. Takže ja vás zdravím. Užite si toto video. Zostriham, dám tam nejaké funny momenty. Máme prvú noc, kedy sa nám spavili fantomovia, čiže teraz začína ten pravý challenge. Máme nejaký armor, máme nejakú výzbroj. Teraz začína to práve orechové. Takže ja som zvedavý, jak to teraz bude ďalej pokračovať. A vidíme sa pri ďalšom videu. A ak sa ti toto video páčilo, daj odber a like. Ja som Deadplay a poď si so mnou vychutnať moje let's play na hru Minecraft 100 dní bez spánku. Ahojte.